zo združenia Ľudia v ohrození, ktorý zastupuje aj pána Mišuna, ktorý je na ceste. Po Slovensku je taký štát, že idete po ulici a zastavia vás policajti a začnú vás kontrolovať. Takže počkáme, kedy príde pán Mišun ako predseda združenia Ľudia v ohrození, aby zahájil tento meeting. Všetkým ospravedlňujem za omeškanie, ale zo strany polície vznikli nejaké problémy. Vítam vás v mene občianskeho združenia Ľudia v ohrození na dnešnom protestnom zhromaždení za slušný život spoločne proti skorumpovaným politikom a asociálom. Odmietla sa zúčastniť. Chceli sme, nech nám vysvetli, ako je možné, že keď polícia bije v šarišských Michalanoch nacionalistov, keď sú porušované práva Slovákov, tak nikto, ombudsmanka, tento problém nerieši, ale odovzdávam teraz mikrofón jednej z tých neštandardných strán 7 statočných. Dobrý deň, ďakujem Marián. Moje meno je Vlado Gurtler a som predseda novovzniknutej strany neštandardnej, ako nás nazývajú štandardné strany, 7 statočných. Kto nás nazýva, že sme neštandardná strana 7 statočných? Viete, kto nás nazýva, že sme neštandardní? Tí tzv. Štandardní, tí zlodeji, farizeji a judáši, ktorí 20 rokov rozkradajú túto republiku. 24 už dokonca. Väčšina z vás sú mladí a nepamätajú si revolúciu pred takmer 25 rokmi. Ja mám 41 a pamätám si, bol som v takej istej pozícii ako vy, 17, 19, 20 ročný, a myslel som si, že Slovensko sa uberá tou správnou cestou. Slovensko sa žiaľ neuberá správnou cestou, ale uberá sa nesprávnym smerom. Lebo tak ako heslo 7 statočných komunálnych a regionálnych voľbách bolo, že smer región ničí, tak je to pravda. Táto štandardná strana, kde je mnoho skorumpovaných ľudí, ničí región, ničí Slovensko. Milím sa, priatelia? Nie. A pred rokom sme mali, keď sme zbierali podpisy ako novovznikajúca strana 7 statočných, taký meeting tu na. Prišiel jeden človek z ulice a chcel sa vyjadriť. A on povedal jednu myšlienku. Nestarajú sa o nás, rozkradli Slovensko tí politici v Bratislave a povešať ich na kandelábre, povedal. Tu bola spáchaná ekonomická sabotáž tohto štátu. Ekonomickú sabotáž tohto štátu spáchali slovenskí politici, ktorí sedeli v parlamente, vo vláde, a slovenská justícia za tých 20 rokov, ktorá tam bola na tých najvyšších miestach. To sú ľudia, ktorí spáchali ekonomickú sabotáž tohto štátu. A vidíte, veselosti sedia na tých miestach. A pritom sú to vlastizradcovia. Už dávno mali byť títo ľudia povešaní na tých kandelabroch, jak Janošik za hák, úplne vážne. Mnohí takto zarazili sa a povedali, že to je nejaké príliš radikálne. Strana 7 statočných dodržiava zákony Slovenskej republiky. To znamená, vieme garantovať všetkým vlastizradcom jednu vec, keď sa dostaneme ďalej. Že predtým bude tomu, čo sa udeje, predchádzať súdny proces. Nebude to, že povešame ich na kandelábre. Bude najprv súd za to, že rozkradli tento štát a túto republiku. Alebo si myslíte, že nie? Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Nás zrádzali, roky nás klamali, svedomie nehryzie, nikdy ho nemali pod svetlom kamery. Tým, že ten môj blog z tej pravdy stiahli, boja sa čoho? Boja sa pravdy. Neexistuje, aby sa dialo to, čo sa deje tu. Že nikto nenesie za ním zodpovednosť, že sa tu vytunelujú firmy, nezaplatia sa dane. A jednoducho tí istí ľudia podnikajú ďalej. A toto všetko musíme zaplatiť my. Toto není kapitalizmus. Jediné zmenu môžeme dosiahnuť, keď získame reálny podiel na moci. Bohužiaľ je to tak. Buď človek môže len nadávať od stola pri pive alebo od počítača, alebo sa reálne začne zaujímať o dianie verejné.
My musíme začať spoločne pokúšať hľadať cestičky, ako získať podiel na moci. Či už sa možno pokúšať kandidovať do mestských zastupiteľstiev, do VUC, ale takisto do Europarlamentu. My musíme získať podiel na moci, ukázať ľuďom, že je tu alternatíva. Na záver blížia sa teda voľby a hovorím, voľte netradičné strany, len nevoľte tie tzv. Štandardné politické strany, ktoré nám ukázali, čo dokážu. Všetci, ktorí ste tu, ste statoční a ste nebojácni. A príde deň, keď prevezmeme moc a vlastizradcovia budú súdení v zmysle zákona a právnych predpisov. Robíme my tu občania niečo zlé? Páni, robíme niečo zlé? Nie. A napriek tomu nás monitorujú. Takže páni a dámy, tak ako Marián povedal, príde deň, keď sa vás budeme pýtať, na akú stranu sa pridáte. Či na stranu vlastizradcov, Judášov a farizejov, alebo na stranu statočných občanov. A kandelábre budú až po riadnom súdnom procese, ak vám bude dokázaná vina. A vinu vám budú dokazovať neúplatní a statoční prokurátori a statoční sudcovia. Nie tí, ktorí sú tam teraz. Mnohí z nich by tam nemali byť. Ďakujem.